OK, dámy a páni, ahoj, ja vás zdravím, ja som Marty a vítajte u hry Terra Online. V skratke, Terra Online je vlastne free-to-play MMORPG. Je to v podstate akoby vylepšené WoWko, by som povedal, pretože rozhodne štýl boja, komba, tieto srandy sú podľa mňa v Terre o mnoho lepšie. A dneska hlavnou vecou a hlavnou prioritou bude si pozrieť charaktere a vytvoriť si nejakú postavičku. Tuto pozerám, že Gunner je novinka. A ja by som za ňu totiž to chcel aj hrať. Only human. Berserker, sorcerer. Tu môžete vidieť, čo to dáva. Tuto je sorcerer, tu dáva burst DPS, ranged roops. Proste všetky tie klasy majú napísané, čo robia. A najlepšie je asi na začiatok urobiť, ja neviem. To je na tomto najhoršie, že to není ako, čo ja viem, Metin, že tam najlepšie na drop je var. V tejto hre je to vo finále úplne jedno, čo si vlastne založíte, alebo čo budete mať proste za, ja neviem, za postavičku, alebo tak. Ale ja som sa rozhodol pre tohto Gunnera, ešte k tomu pre túto klasu Elin. A prečo som sa rozhodol pre nich? Pretože oni sú strašne roztomili, tí postavičky. To je jedna vec. A druhá vec, ja tu mám už Reapera, Dead Reapera, či jak sa volá. Tuto to niekde bolo, Berserker nie. No neviem, niekde to tu musí byť. Každopádne, ešte tutok. Na strane máte vlastne human, hej, môžete si vybrať. Kastanik, potom tu máte Amana nejakú postavu, atd. Takže ale ja si dám tú Elinku. Tú holku malú. A dáme customize, to znamená, že si ideme vytvoriť tú postavičku. No, tak si ich ti rovno zmením. O, ty vole. Fešna. Ty vole, toto vyzerá úplne jak z hentai nejakého, ty vole. Necháme túto, tá vyzerá jak vyhulená, to je docela na pohodu. Farba očí, ty, o ty koko, tak to musí byť. Neviem sa s tým ďalej zdržiavať, to je proste jedno, ve finále. Ty vole, táhle vyzerá, táto vyzerá huste. Skúsime, či pôjde moja nejde to. Jaké sa dá meno? Napríklad. Complete. A už sa logujeme do hry. Ja neznášam toto vytváranie postav, pretože zaprvé nehrám simíkov. Tu mám 65-ku toho Reapera, jak som hovoril. A toto je ten nový charakter, vlastne level 1. A dáme play. A inak hrám na server Mistel. A tu máte ešte klasické, akoby v tom loadingu, hej, vysvetlené, čo a ako proste, čo si klikáte a podobne, ale na to časom prijete, to vám vlastne tá hra docela akože vysvetlí. Tak, reklamu momentálne nepotrebujem, prvý deň. To nemôžem ešte vybrať, alebo čo? Tu si urobíte vlastne to. Tu si urobíte základný tutoriálek, potom pôjdete ďalej a tu si zoberete prvý quest, F-kom sa bere, ešte si to pamätám. A prečo točím túto hru? Pretože ako viem urobiť level 65, viem chodiť dungy a podobne. Ale na druhú stranu chcel by som sa o tej hre naučiť viacej. No dobre. Chcel by som sa o tej hre naučiť rozhodne viacej. Ale potrebujem na to proste ľudí, ktorí mi budú, akoby, ktorí by mi pomohli v tom smere, že jak sa to mám naučiť, alebo že čo tam zmeniť, alebo podobne, alebo ako to zmeniť. Charakter je C-čko, není. Dobre, toto si vezmeme, prvý quest za mnou, ešte poď, dobrý. A ideme, musí to byť C-čko, není to C-čko, je to inventár. A charakter, ty vole. Počkaj, tuto to niekde bude napísané, profile. Jo, P-čko, takže dobre P-čko. Jo, standardná zbraň. Dobre, to je pohodička. Čo som nezobral zase? Tak, kde je ten plišák? Tu je ten plišák. Teraz poďme zbierať tieto kitky. Koľko ich musí byť? 3. 3 tuším, nie? 1. 1 stačí. Dobre. Ešte lepšie. To sa mi ľúbi, že ten quest je na začiatku taký docela hodne easy. Ono je to v podstate na tom podobnom princípe ako WoWko, že v podstate robíte questy, zbierate, zabíjate a podobné, chodíte dungy atd. Takže ja si myslím, že každý človek by si tu našiel niečo svoje, pretože táto hra má obrovský svet, to je jedna vec. Druhá vec je, že hodne ľudí tu hrá, že to není proste nejaké akoby
nejaká mŕtva hra. Ja teda dúfam, že ma... Ja si ešte na rýchlovku pozriem. Zvuk... options... Ja to sa daj očkom. Dobre, tuto to mám nastavené oka, aby to nebolo moc nahlas práve, ja chcem, aby ma bolo dobre počuť. Po prípade si to ešte v programe to... Keď to budem editovať, tak to ešte... zosílim, keby náhodou. Tu je Zozo. No čo je? Však ja to nemôžem zobrať. Prečo mi toto furt svieti? Do boha. To je jedna nevýhoda toho, no, že ono v podstate... Ten tutoriál na začiatku je docela zbytočný, ale... Pre tých ľudí, ktorí sem prídu poprvýkrát, alebo celkom prídu túto hru poprvýkrát hrať, tak naozaj sa im ten tutoriál bude hodiť. A fakt to je jedna z mojich obľúbených hier, a to ja nehrám takéto MMORPGčka, ja hrám skôr také jednoduchšie, ako je, však viete, ako je Metin, takže... Toto je jedna z tých hier, ktorá mňa akože hodne baví, no úprimne. Tak, dobre, questík máme, zoberieme si ďalší, nezoberieme si, lebo tá malá buchta utekla preč. Tak, zoberieme si všetko. Ty, takový kanon, tak to jo. Tak to jo, hej. 160 kritik, poď dozadu, dozadu. Ty vole, také bomby. Už by to chcelo level 2, ale. Ale je to toto sa mi začína páčiť, docela mobilný ten. Docela mobilný, mobilná postavička to je. Takže to je pecka, to sa mi ľúbi. Ďalej, daj mu! Nalož mu! Akorát to trvá dosť dlho, než ho zabijem, no, ten strom, ale tak akože nevadí. Čo to padlo? Samozrejme, tu zbierate takisto samé dobroty. Môžeš ho trafiť, alebo si lava, ty vole. No preto. Môžem aj držať iba? Výborne. Takže tak, samozrejme to postupom čase, ak ma budete sledovať, tak to tam určite uvidíte, ale toto je fakt, hovorím, jedna z mojich obľúbených hier. Healing, to sa mi hodí, to dávam movement speed ešte k tomu a ideme odovzdať questík, už by to mohlo na level 2. Pretože level 2 už by sa mi ako docela hodil. Konečne level 2, hurá, zoberiem si toto a naučíme sa novú schopnosť, tu máme na jednotke. Arcane baráž, ty vole, hej, tak to bude iná čočajda. Taková kula, ty vole. Ale strašne veľký cooldown to má. Miss. Ale rozhodne dobrá postava, no, akože ľúbi sa mi to. Si ten Reaper je taký, že hodne na mele. Lol, to čo som urobil, niečo som urobil. MP regeneration. Dobre, kam mám bežať teraz? No to si ešte vezmem. Inak je tu aj ninja alebo assassin. To som tiež hral, ale si nie som urobil iba. Ty vole, teraz neviem, či som si dorobil 65-ku alebo som si nedorobil 65-ku. Ale viem, že to nemám na tomto účte. To viem. Ale tu. Toto bude naša hlavná postava proste, hej. Aby som to teda skrátil. A teraz, ježiš, teraz budem musieť zbierať to smradlavé bahno, ty vole. A tak to je po ceste stejne tam, kam musím ísť, takže ve finále je to úplne jedno. Ja budem síce hrať aj hodne poza kameru, pretože táto hra... niečo ak Metin proste, keď budem robiť levely a podobne, keď budem chodiť dungy, tak to budem točiť akože. Ale pokiaľ budem takto robiť questy niektoré, tak to rozhodne budem točiť akoby... Tak to nebudem točiť, hej, aby som bol úprimný. Pretože... Tá hra proste, je to furt dokola o tom istom, ale každopádne, ak budem mať nejaké novinky, tak rozhodne vám to určite nejako poviem, alebo tak, podobne niečo a mám novú zbraň. Takže táto je level 3, to je dobrá, 52 na 48, tak. OK. Teraz si zabehneme sem a tuto bude ešte docela hardcore-is. Tu budem musieť s tou malou holčičkou bežať, tam potom zabiť takých 8 mantákov. Ale všetko je v pohodičke, to je ako... To je len začiatok taký nudný, potom to už je na pohodu. Dostanete konia jedno s druhým. A čím viacej ľudí by to videlo, tak určite budem ocením všetky možné rady, pretože ako vravím,
Viem s tou postavou urobiť 65 podľa príbehovej linky, ale napríklad nejaké vedlejšiaky nerobím ani nič a ja by som chcel proste tie vedlejšiaky robiť, aby proste som dosiahol viacej než len to. Než len nejaký základ. Čo je toto? Zaujímavé. Tak už si môžem to. Poď. Kam bežíme teraz? Ja aj do tej jaskyne, jasné, už viem. Ako zbraň, ty vole. Holčička úplne malička a úplne zbraň 30 metrová na chrbte. A ideš si úplne pohodka. Úplne si skáče, spokojne. Ak tu nabude nejaká... Jo, presne tam ideme. Záber. Záber. Makej. To zbraň úplne zatočí, nie? Ty vole, to je úplne husté. O, už sa nám to trase všetko tu. Tak. Dobre, teraz na sportne to je niečo ako dungeon, alebo... Nie dungeon, ale taká akože stejná lokácia, ale bude sa to diať iné vecičky. Tak, dobre, za toto dostajeme chestplate. Tu. Op, ty vole. Kritik, jasné, už chápem ten spell. Jasnačka, už tomu rozumiem. Hoši. Ja som sa tu zasekol, lol. Ďalšie čo inak pecka je, že v tomto MMORPGčku môžete skákať. Ty vole, tak to je mega, mega postava, hej. Tak to mi daj hneď, to si vylepším, čo to je? To je základný, nie je to základ. Je to oný, dobrý. Ukážme si to, skúsime na ňom. Dobrý je to. Dobrý je to, to sa mi páči. Teraz musíme ísť von. Ty vole, taká čočajda. Tak to hej. To hej, vole. To sa mne páči, toto. Čo tu chceš? Dostaneš cez držku. Tu máš. Bum! 1000 kritik. Na to, že mám zbraň od levelu 3000 kritik. Easy. Bum. Bum. A bum. Nice. Dobre, toto sa mi akurát hodí. Musím to zabiť, ty vole. No toto sú také... To je presne ten nudný začiatok, ako... Ale ono, keď tie komba robíte správne, tak ono v podstate na tých speloch ani není cooldown, hej, keď sa tak vezme. Takto. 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 A takto. Nice. Aha, to mám odovzdať ten quest. OK. Hej, ale chcem ten chestplate ako hoši. Poď sem. Dostaneš. Hm, tak to mi vyšlo. Za 78 dube potom taký boss. On dáva hlavne, táto postava tuším dáva hlavne plošáky, no ale tak to je dobré. Ale plošáky, také, že to dáva naviac akoby, naviac mobov, to sa mne páči. Poď, poď sem, poď si pre jednu čočajdu. Jebem ti, normálne ty vole, sem sa urobil z toho. Poď ďalší, ďalší šéfis. Odskočíme, znova dáme toto. A... Bum, ešte jedného. To si vezmem z dovolenia. Ne, ja som nabejtil zlého. Jej. Nevadí. Nevadí. Bum. Zase som nabejtil. Ďalšieho oného špatného som nabejtil. 18, 12. Dobre, to ťa ustrieľam normálne. Pohoda. Pohoda, už ležíš. Pohoda. Potrebujem tohto uprostred. Bum, 1022 kritik. Lol. Easy boy. Easy. Easy. Poď sem. Dobre na teba kliknúť. Frajeris. Tak, teraz by mal byť boss, ktorý príde odtal. Odtal príde ten boss. Mám zlý pocit. Nejaké zlé tušenie mám. Poď sem.
Locen, dostaneš čo čo ID. LOL. Hej, ja som sa pod ním bugol. Haló. Ty vole. Ty, what the f? Ty vole, tak to je hustá postava, hej. To sa ma, to sa mi páči, hodne sa mi to páči. Poď sem. Nie, nie. Dobre. Argon Predatoris. Joho, aj tak zabijete potom časom. Tak. Teraz už by sme sa mali vrátiť naspäť do toho mesta. Keď bolo normálne, tuším. Jo. Ono normálne není, ale... Ale nevadí. Je rozbité proste už. Už je to hotovo. No hurá, daj mi tu čestku konečne, ty vole. Pres I, presnem Ičko, dám si tam toto a toto je to useless viac. Tak jo. Dobre, pokiaľ sa ma videjko ľúbilo, určite zabudnite aj like, po prípade odber a ak ma chcete podporiť video, môžete kľudne zdieľať, ja vám za to budem mega moc vďačný. A vidíme sa u ďalšieho videa, pretože, a ešte na vysvetlenie, prečo momentálne nie Metina, miesto toho je Tera. Je to veľmi jednoduché, na Metine momentálne stále robím biologa, takže v podstate tam nemám čo iné robiť. Nebudem expiť skôr, než urobím bio na môj level. Ja momentálne som to pred expil na 75 a tam budem stať vlastne dokiaľ neurobím biologa na level 70, takže preto nie je momentálne Metin. A som rád, že ste ma pochopili, ja sa s vami lúčim pre tento moment, takže majte sa pekne a čau čau.